priatelia a poslucháči relácie Dobrý týždeň. Pri mikrofóne je Daniel Šobr, ktorý vás zdraví a prináša vám ďalší diel vášho oblúbeného podcastu. Dnes sa budeme rozprávať na tému Mrtvý zákonu a živý Bohu. Zákon, Boží zákon, po hebrejsky Tóra, je to najdôležitejšie, čo Boh ľudstvu prostredníctvom izraelského národa daroval. Židia nazývajú zákon slovom Tóra. A toto slovo má veľmi zaujímavý význam. Znamená, čo si ako ukazovateľ smeru, čo si ako taká tá šipka na smerovníku, ktorá nám ukazuje, kade máme odbočiť, aby sme sa dostali do nášho požadovaného cieľa. Židia milujú zákon, milujú Tóru, ktorú im Boh skrze Mojžiša daroval dokonca nedávno uprostred tragických udalostí, ktoré v Izraeli prebehli dva týždne dozadu. Izraelci oslavovali sviatok, ktorý sa nazýva Simchat Tora, e, radosť z Tóry. Počas tohto sviatku židia doslova tancujú so zvítkami Možišovho zákona, tešia sa z toho, čo im Boh dal. A skutočne Tóra, e, zákon, je niečo fantastické. Dá sa povedať, že zákon je úžasným a dokonalým dielom etiky. Dá sa povedať, že to je najdokonalejší kódex etických a morálnych princípov, ktorý kedy vznikol. Je inšpirovaný samotným Bohom a Pán Ježiš Kristus o zákone vyhlásil, že sa z neho nepominie ani čiarka, ani najmenšie písmenko. Že skôr sa pominú nebo a zem ale Božie slova, slová zákona hospodinouho sa nepominú. Podľa knihy Žalmou existuje taká zvláštna cesta k životnému šťastiu. K životnému šťastiu a úspechu. A to je dodržiavanie dvoch základných princípov. Je to obsiahnuté v Žalmu číslo 1. Môžete si to vyhľadať vo svojich bibliách. Tu je napísané, že k úspechu vedie to, keď človek nedá na rady bezbožných, a nezdružuje sa s bezbožníkmi, nesadáva s nimi, netráví s nimi veľa času, ale robí túto veľmi dôležitú vec, že má záľubu v zákone hospodinovom a o jeho zákone rozíma dňom i nocou. Myslím, že tento princíp sme v tomto podcaste už dávnejšie preberali. Čo je však dôležité, tá úloha zákona v živote človeka a v ľudských dejinách je obrovská. Zákon nám ukazuje, čo sa Bohu páči a naopak ukazuje nám aj to, čo sa mu nepáči. Zákon odhaluje boží charakter, boží zmysel pre spravodlivosť. Ale má to aj jednu tienistú stránku. So zákonom je totiž spojená aj jedna hrozivá skutočnosť. Boží zákon nás všetkých odsudzuje na smrť. Lebo neexistuje na Zemi človek, ktorý by sa proti Božiemu zákonu neprehrešil. Písmo hovorí, že zákon uzavrel všetkých ľudí, pod hriech, pod moc hriechu, lebo Boh ustanovil určité pravidlá, Boh ustanovil určité definície toho, čo je správne a čo je nesprávne a keď to ľudia porušujú, tak sa prehrešujú proti zákonu a stačí sa prehrešiť proti najmenšiemu z zákona a človek je odrazu vinný, voči všetkým je vinný, voči Bohu a potrebuje spasenie. A práve preto sa nám zákon Stáva, tak ako to hovorí apoštol Pavol, vychovávateľom. Vychovávateľom, ktorý nás vychováva a ukazuje nám, že potrebujeme mesiáša, že potrebujeme Krista. A práve preto musel prísť Boží syn. Prišiel poprvé preto, aby zákon dokonale naplnil. On bol jedinou ľudskou bytosťou po Adamovi, ktorá zákon naplnila a nikdy sa neprehrešil. Ani v jednej, jedinej veci. A napriek tomu, že sa nikdy neprehrešil, tak zomrel za nás a zomrel ako priestupník zákona. Zomrel odsúdený a práve týmto svojim skutkom, týmto nezištným skutkom a prejavom svojej lásky nám získal spasenie a vykúpenie. Došlo k tej zámene na kríži, kedy ten, ktorý neučinil hriech, bol za nás učinený hriechom, ten, ktorý bol koncentrovaným požehnaním Všemohúceho Boha sa za nás stal prekliatím, lebo je napísané, že prekliatý je každý, kto vysí na dreve. Ten, ktorý chodil v neustálom spoločenstve s Bohom odrazu na kríži kričí Bože môj, prečo si ma opustil? A tým nám získal možnosť obnoviť naše spoločenstvo s Bohom. Jednoducho, Kristus naplnil zákon a získal nám spasenie. Ak sme uverili v Krista, a prijali sme ho ako svojho pána a záchrancu, zomreli sme hriechu a zákonu a vstali sme z mŕtvych pre nový život s Kristom. Toto symbolicky vyjadruje vodný krst ponorením. Keď sa človek obrátí a dá sa pokrstiť, tak týmto ponorením do vody, do mena Oca, Syna i Svetého Ducha, tak symbolicky vyjadruje svoju smrť a vzkriesenie. Smrť pre starý život, smrť pre hriech, smrť pre zákon a vzkriesenie k novému životu s pánom. A vzhľadom na túto úžasnú duchovnú skutočnosť napísal apoštol Pavol slova, ktoré sú pre mňa osobne obrovským povzbudením a nachádzame ich v epištole Galatianom. Pavol napísal Ja som však skrze zákon umrel zákonu, aby som žil Bohu. S Kristom som ukryžovaný. Už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A život, ktorý teraz žijem v tele, žijem vo viere v Božieho Syna, ktorý ma miloval a vydal seba samého za mňa. Tento krásny text hovorí o niekoľkých dôležitých duchovných skutočnostiach. Poprvé hovorí o tom, že v Kristovi keď sme v neho uverili a odovzdali mu svoje životy, tak sme mŕtvi zákonu. Zákon nás odsúdil, zákon nás zabil a my sme spolu s Kristom zomreli zákonu a žijeme Bohu. Toto je veľmi dôležitá skutočnosť, lebo všetku náboženskú snahu v našom živote, každý náboženský výkon vystriedal živý vzťah s Bohom. My nekonáme dobré skutky a nesnažíme sa slúžiť Bohu preto, aby nás prijal, preto, aby nám odpustil hriechy alebo preto, aby sme získali spasenie. Všetko, čo pre Pána robíme, robíme z vďačnosti za to, čo pre nás urobil. Z vďačnosti za to, že zaplatil náš dlh, že nás zmieril s Bohom a že máme odpustené hriechy a že môžeme vo vzťahu s Bohom tento život prežívať a preto slúžime pánovi a preto ho následujeme. Čiže náboženský výkon bol v našom živote vystriedaný živým vzťahom s Bohom. A Pavol ďalej zdôrazňuje, že sme zomreli s Kristom. Zomrel náš hriech, naše staré ja a žije v nás Kristus. Tá novota života, ten nový spôsob života, život vo vzťahu s Bohom, život v Božej láske, v Božej milosti. A Pavol zdôrazňuje, že sme povolaní k životu viery. K životu viery v Božieho Syna. Tento náš život v tele, tento náš život, pozemský život, možno obmedzený dlžkou nášho veku, alebo tým, či sa vráti pán zažijeme už za svojho života vytrhnutie, tak tento úsek našej existencie je definovaný tým, že veríme v Božieho Syna. Veríme v Božieho Syna a sme si vedomí toho, že nás miloval, že si nás zamiloval a vydal seba samého za nás. Toto je jedna z najúžasnejších pravd Božieho slova. Tato pravda v sebe nesie obrovský potenciál nás uzdraviť z každej vnútornej bolesti, z každého zranenia, z každého pocitu odmietnutia alebo pocitu nehodnosti alebo nedostatočnosti pred Bohom. Božia láska ktorá je bezpodmienečná, ktorá sa týka každého jedného z nás. Nás uzdravila, zachránila a Kristova obeť na kríži nám to neustále pripomína. Sme si vedomi Božej obrovskej lásky k nám a zažívame ju. A priatelia, toto je život, ktorý stojí za to žiť. Preto nech je našim vyznaním to, čo povedal Apoštol Pavol, že žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus. A život, ktorý tu teraz žijem v tele, žijem vo viere v Božieho Syna, ktorý si ma zamiloval a vydal seba samého za mňa. Toto je veľká pravda. Zažívajte ju, priatelia, držte sa jej a vaše životy budú dobré, budú požehnané a takisto bude požehnaný aj týždeň, ktorý je pred vami. Majte sa krásne a ja sa teším do počutia opäť o 7 dní. Ak sa vám naša relácia páči, prosím, zdieľajte nás na svojich sociálnych sieťach, odoberajte nás, povedzte o nás svojim priateľom, modlite sa za nás a môžete nám napísať svoje podnety na e-mailovú adresu brezno zavináč prípadne nás môžete aj finančne podporiť na číslo účtu, ktoré je uvedené v popisku tejto relácie. Ďakujeme vám!